Čiže veľmi stručne by som vám predstavila, dúfam, že ma je počuť, by som vám predstavila knihu, ktorú dnes prezentujeme, ktorú tu dnes budeme prstiť. Je to vlastne kniha venovaná výlučne Pustému hradu, Dolnému hradu knihu sme vypracovali v rámci 6-ročného archeologického výskumu, alebo teda v knihe prezentujeme výsledky 6-ročného archeologického výskumu 2009 až 2014. Avšak, aby táto kniha nebola zameraná len na archeológiu, len na archeologické pamiatky, rozhodli sme sa rozšíriť tento náš v podstate zatiaľ, alebo teda na začiatku len archeologický kolektív, aj o kolegov z prírodných vied, historikov, numizmatikov, prírodovedcov a tak ďalej, zoológov, aby teda sme odprezentovali naozaj komplexný prehľad tejto lokalite. Vlastne nie len o prezentáciu archeologického výskumu, ale aj stavebno-historického výskumu, historického výskumu, prírodovedného výskumu. Hneď vám ukážem. Ukážem vlastne obsah, alebo predstavím stručnosti obsah, avšak hneď na začiatku by som chcela poukázať na našich sponzorov knihy, pretože knihu sme nevydali sami. Publikácia bola vydaná s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky v rámci dotačného programu Obnovme si svoj dom. Ďalej na knihu sme poslednú časť financií čerpali aj z Vyšegrádskej nadácie. Podporili nás aj miestni podnikatelia, miestne spoločnosti, a to Mestpona a SPTS dopravy pri Pražskej Tyšanci inžinierka Sonia Žiaková, ona neposkytla logo, respektíve nemá logo. A samozrejme sme veľmi vďační aj Združeniu kresťanských podnikateľov a manažérov Slovenskej republiky, ktorí taktiež finančne podporili vydanie tejto publikácie. Vydanie publikácie podporili aj samozrejme samotný výskum, dlhodobo financuje a aj publikáciu podporil Mesto Zvolen, Archeofaktie, naše občianske združenie, alebo teda moje manželové a kolegu Maliniaka, ktorý získal to združenie práve finančnú podporu od Ministerstva kultúry na vydanie publikácie. Ďalej, samozrejme, archeologický výskum realizuje na Pustom hrade, na Dolnom hrade archeologický ústav Slovenskej akadémie vied Nitre a katedra archeológie, kde pracujem vlastne v rámci Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Toľko v stručnosti a autorský kolektív, časť autorského kolektívu ste už videli. Ja len podotknem, že tak ako aj samotný výskum, alebo teda samotný výskum na Pustom hrade, Dolnom hrade bol vždy koncipovaný tak, že v rámci letnej školy archeológie išlo vždy o spoluprácu medzinárodnú, čiže mali sme tam študentov z Polska, z Rakúska, z Nemecka, z Čiech a z Maďarska, tak sme sa rozhodli aj na práci autorského kolektívu spolupracovať aj so zahraničnými kolegami, čiže aby išlo o publikáciu, na ktorej spolupracoval medzinárodný kolektív. Čiže Slovensko, samozrejme väčšinou bolo zastúpené, z Maďarska dvaja kolegovia participovali na knihe a z Polska jeden kolega. Veľmi rýchlo vlastne hlavných autorov, teda v časti už videli, ja len teda spomeniem tých zahraničných, ktorí vlastne dvaja zahraniční tu sú z Maxim Ordovín a Balaštov z katedry archeológie Ötve Schlorange Univerzity v Budapešti a ešte polský kolega, ktorý tu dnes žiaľ nie je, doktor Marcin Šivila z Inštitútu archeológie Jagellonskej univerzity v Krakove. Ostatných, alebo teda väčšinou ostatných ste aj naživo videli. Odborná technická redaktorka som bola ja, takže ja som vlastne si prečítala, alebo teda prezerala všetko a finalizovala túto prácu. Jazyková úprava, Tani Kumelová, preklad pani Tribusová, korektúra anglického textu, pani Babiaková, môžeme ísť ďalej, grafiku, zalomenie knihy a úpravu samotnej grafiky.
vydala teda Univerzita Konštantina, Filozofický trend, občianske združenie Arkofakt, Arkodické ústav Slovenskej akadémie vied. Publikáciu, samozrejme, publikácia je recenzovaná, ide o vedeckú publikáciu, gestori, čiže hlavní recenzenti, profesor Alexander Rutka je z Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied a profesor Peter Romshauer z katedry archeológie Univerzity Konštantina, Filozofa Nitre. Okrem toho, nie že by sme sa nespoľahli na hlavných gestorov, ale aby naozaj publikácia bola čo najlepšie aj posúdená, aj z tej odbornej stránky, sme poprosili ešte samostatných recenzentov, odborníkov na jednotlivé obdobia alebo problematiky. Autor pán Steinbübel recenzoval historickú kapitolu, kolega Malček z Archeologického ústavu recenzoval kapitolu o pravekom osídlení hradného kopca, v tom staršom pravekom osídlení hradného kopca a mladšie pravekom osídlení hradného kopca recenzoval kolega Vita z Archeologického ústavu. Knihu sme sa rozhodli venovať Štarniatke, samozrejme Václava Ammoniaka, s ktorým menom sa spája vôbec moderný archeologický výskum Pustelohradu, hlavne Hornelohradu, ale máme informácia, v podstate máme aj nálezy, ktoré našli počas jeho pôsobenia aj na Dolnom hrade, čiže pánovi Václavu Ammoniakovi a samozrejme Dušanovi Fertálovi, ktorý nám veľmi pomáhal. Prosím. Dnes je práve výročie jeho smrti, druhé výročie jeho smrti 10.3. áno, aj to tam vidím, ktorý nám od začiatku výskumu na Dolnom hrade, čiže od 2009. pomáhal aj s výskumom, aj s topografiou historických ciest okolí Pustého hradu, nielen Horného, ale aj Dolného a vlastne v podstate v okolí v rámci celého Pustohradného kopca a aj rozšírenie až od Zvolenskej a do Kriečovskej dolky. Môžeme ísť ďalej. Obsah, veľmi stručne, môžeš sklítať. Samotný obsah, samotná kniha obsahuje 18 kapitol plus úvod a záver. Tu som dala, alebo teda tu je, len samozrejme jednotlivé kapitoly majú aj podkapitoly. Veľmi stručne, okrem teda základných informácií, máme tam kapitoly venované aj špeciálnym oblastiam, topografia, charakteristika lokality, doterajšie bádateľské aktivity, ktoré sa udiali na hrade, samozrejme Horný a Dolný hrad, my to spájame, pustý hrad sa delí síce na Horný a Dolný hrad, ale ide o Zvolenský pustý hrad, čiže jeden hradný komplex, ďalej geologická charakteristika lokality stavebného materiálu, flóru a faunu hradného kopca, históriu Zvolenského hradu v arkádovskom období, sme sa zložili predstaviť iné. Ďalej, značná, alebo teda najväčšia časť je samozrejme verovaná archeologickému výskumu, vysvetleniu archeologického výskumu, terénnej situácie za roky 2009-2014. Ďalej je spracovaná aj samotná eneolitická lokalita, čiže eneolitická vyšina osada, totiž hradný areál nebol osídlený, alebo teda nevznikol len ako, alebo nebol osídlený len v rámci stredoveku, ako stredoveký hrad už dávno v minulosti cirka 2200 rokov, 2500 rokov pred Kristom tam vznikla už prvá osada, vyšina osada, ktorej pozostatky sme tiež našli, alebo teda stopy sme našli v rámci archeologického výskumu. To sme predstavili, štiepaná kamenná industria je predstavená práve z tohto obdobia. Ďalej osídlenie, ďalšie praveké osídlenie v dobe bronzovej a železnej, čiže druhé osídlenie, ktoré evidujeme na hradnom kopci. Ďalej to tretie je už potom to stredoveké osídlenie stredovekých kráľovských hrad, ktorý vzniká z obdobia stredovekého kráľovského hradu. V rámci teda stredoveku sme sa sústredili nielen na tú lokalitu, ale snažili sme sa osloviť aj odborníkov a podarilo sa nám na špecialistov na jednotlivé archeologické artefakty z daného obdobia, čiže samostatné kapitoly sú venované stredovekým keramickým a skleneným nálezom, stredovekým kovovým nálezom, numizmatickým nálezom práve zo stredoveku a nakoniec som sa snažila všetky tieto doklady predstaviť aj v rámci takej, a nie archeologickej terminológie, ale skôr nejakým spôsobom to zasadiť, alebo skúsiť to zasadiť do každodenného života, alebo do spôsobu každodenného života na stredovekom hrade, čiže to je taktiež venovaná samostatná
jedna kapitola. Ďalej, okrem toho samozrejme hradný areál tým, že stredoveku žiaľ zanikol a v novoveku už teda nemáme tam stopy osídlenia, máme tam však stopy činnosti, ja nechcela som podať výkladačov, ale teda stopy činnosti po novovekých bádateľov 18. 19. storočia, ktorí tam tiež zanechali, keď sa niečo rozbilo, nejaký hrniec, nejaký tanier, keď tam niečo konzumovali, fajky a podobne, nejaké kovové nálezy, čiže aj novovekým nálezom sme venovali samostatnú kapitolu. Ďalej samozrejme pamiatkovej obnove hradnej architektúry, ktorú vám dnes ešte manžel predstavili. Väčšiu, alebo teda časť jednu samostatnú kapitolu sme venovali aj ochrane a správe národnej kultúrne pamiatke Pustý hrad, ktorú vlastne spracoval pán Golis. Ďalej historické cesty v okolie hradu, čiže aby bolo jasné, že samotný stredovek, samotný kráľovský hrad nie je len areál, ten samotný areál, kde prebiehal ten každodenný život a vlastne, ktorý končí v rámci múrov a za múrmi už nič. Snažili sme sa aj pritom nám pomáhal pán Fertál vymapovať okolí aj historické cesty okolí hradu. Kapitolu nám spracovala Tanislamová. Samozrejme aj dlhodobo to 2009. a vôbec popularizáciou hradu a s prácou s verejnosťou začal už pán Hanuliak. My sme len na to nadviazali, to som sa snažila predposledná, alebo tá poslednej kapitole snu, čiže kapitola venovaná aj samotnej popularizácii hradu a potom záver, zhodnotenie celkového postavu, alebo teda celkovej knihy a významu takejto publikácie. Kniha je plnofarebná, obsahuje v rámci textu 195 farebných obrázkov v texte, ďalej 51 na záver celostranové 51 grafických tabuliek, aj farebné, aj čierno-biele, kde je vlastne zobrazený archeologický materiál. Snažili sme sa teda, aby kniha nebola len pre slovenské a české publikum, vedomoť jednotlivé kapitoly aj v rámci, aj v anglickom jazyku, čiže máme tam aj obsiahle anglické resumé, aby aj kolegovia zo zahraničia mali možnosť nielen si teda prezrieť knihu, ale aj prečítať knihu, čiže 43 stranové anglické resumé a týmto odovzdávam. Čiže to je všetko o predstavení tej knihy a ešte odovzdávam.